12. kapitola. Blesk z jasného neba. 1806 až 1809. Jedného novembrového rána dážď zúrivo bubnoval do okien a v kozube skuvíňal vietor. Farár Balej skončil vyučovanie, mladších žiakov prepustil, ale staršieho zadržal. V novinách je čosi, čo ťa iste bude zaujímať, prihovoril sa Jánovi, ukazujúc najnovšie číslo monitora. Čítaj. Ján dychtivo schytil noviny a prebehol očami označené miesto. Bolo to Napoleónovo posolstvo adresované Parížskému senátu zdobitého Berlína. Ocitli sme sa na dôležitom historickom medzníku národa. Francúzsky národ musí byť hodný svojho určenia. Preto sme aj odvod z 1807, ktorý sa mal konať až v septembri, preložili na prvé dni januára. Môže vlasť volať do zbrane mladých Francúzov v krajšej chvíli? Stretnú sa s našimi plukmi, ktoré pochodujú hlavnými mestami našich nepriateľov, a uzrú vojnové polia preslávené víťazstvami svojich predchodcov. Čo to znamená? Ozval sa Ján s úzkosťou v očiach. To znamená, že francúzska armáda stratila veľa krvi pri Jene a Auerštéte. A preto tvoj ročník má zaplniť medzery. Musím k vojsku? Zajakal sa Ján. Čo potom bude s mojimi štúdiami? Možno sa nájde nejaké riešenie, odpovedal po chvíli rozmýšľania kňaz. Náš nový arcibiskup, kardinál Feš, Napoleonov strýc, vymohol od svojho cisárskeho synovca oslobodenie od vojenskej služby pre všetkých študentov teológie. Ak sa nám podarí dostať tvoje meno do tohto zoznamu, budeš oslobodený. Ešte dnes odcestujem do Lyonu, aby som sa porozprával so sekretárom arcibiskupa, svojím starým spolubojovníkom Grobozom. Možno sa nám to podarí zariadiť. Večer sa farár vrátil z Lyonu domov. Bol do nitky premoknutý od neprestajného dažďa, ale radostne oznamoval svojmu žiakovi, že arcibiskup sa postará, aby ho zaradili do zoznamu študentov teológie. Tak sa nám to teda podarilo a môžeme bezstarostne pokračovať v štúdiách. Namiesto do cisárovej armády príjmú ťa čoskoro do radov božích vojakov. Kardinál Feš bude v pôste birmovať vekylí. Potom aj ty konečne príjmeš tú veľkú sviatosť. Bohu vďaka. Vydýchol si s uľahčením Ján a oči mu zažiarili radosťou. Keď svitlo ono vytúžené ráno a lyonský arcibiskup vchádzal do farského kostola vekylí, nikto z veľkého zástupu birmovancov tak úpenlivo neprosil o 7 darov Ducha Svätého ako Ján. Jeho srdce horelo takou silnou túžbou prijať sviatosť birmovania, že kardinál sa ho musel dvakrát pýtať na meno, ktorým ho mal pobirmovať. Ján Krstiteľ, odpovedal birmovanec Ján Mária. Keď mu kardinál vtlačil Boží znak na čelo, duša sa mu ponorila do blčiaceho ohňa milosti. Osobitnú radosť spôsobilo Jánovi stretnutie s otcom Grobozom, nábožným kňazom, ktorému sa ako 11-ročný spovedal zo svojich detských chýb. Úprimne sa mu zveril s ťažkosťami štúdia, ale otec Grobos, kardinálov sekretár, mu milo odvetil. Zaiste si neprijal Ducha Svätého zbytočne. On ti pomôže a jeho 7 darov bude v tebe pôsobiť. Aj dar rozumu a poznania, len dôveruj. Príde chvíľa, keď aj ty vyslovíš pred vysviackou svoje Atcum Tusom. Mimochodom, tvoje meno je už na zozname budúcich kňazov. Keďže ťa Boh volá do svojej služby, si oslobodený od služby cisárovi. Po tom slávnostnom dni nasledovali 2 roky úsilovného štúdia. Medzitým francúzske vojská tiahli po všetkých európskych cestách a niesli víťazné cisárske zástavy Španielskom, Nemeckom, Rakúskom a Talianskom. V lete roku 1809 prišli z väčšného mesta správy, ktoré dobrým katolíkom zastavili dých.
Napoleon znovu dal vstýčiť na Anielskom hrade na miesto pápežskej vlajky francúzsku trikolóru. Pápež Pius VII bol donútený vyniesť cirkevnú kliatbu na zlodeja Petrovho majetku, na muža, ktorého len pred 5 rokmi korunoval za cisára. Keď Napoleon dostal správu o exkomunikácii, pohrdlivo sa zasmial. Preto nevypadnú zbrane z rúk mojich vojakov, no pápeža dal odvliecť do Savony ako zajaca. Boh sa nenechá vysmievať, povedal hlboko rozochvený farár Balehy. Príde čas, keď sa cisárov smiech premení na plač. Nadodal svojim žiakom preložiť druhý Dávidov žalm. Prečo sa búria národy? Prečo národy snujú plány daromné? Povstávajú pozemskí králi a vladári, sa spolčujú proti pánovi a proti jeho pomazanému. Rozbíme ich okovy a ich jarmo zhoďme zo seba. Ten, čo na nebesiach prebýva, sa im vysmieva. Pán ich privedie na posmech. Raz na nich rozhorčenie zavolá a svojim hnevom ich vydesí. Boh sa cisárovi posmievať nedá, opakoval kňaz. A deň jeho hnevu nie je ďaleko. Cisárove víťazstvá sa museli draho platiť. Prelievanie krvi bolo strašné. Najmä v Španielsku sa jeho pluky ocitli v ťažkej situácii, takže Napoleon bol nútený povolávať do zbrane stále ďalších brancov. Jedného sparného jeseného dňa roku 1809 tmavý mrak hrozivo tiahol ponad končiar Kvenen a odrazu zatiahol žiarivú oblohu. Šero padlo oknom i do farskej izby vekili. Ján Vianý zdvihol oči od svojho zošitu, do ktorého prekladal latinský text. Už bol jediným žiakom pána farára Baleja, pretože jeho traja mladší kamaráti odišli do malého seminára a úspešne pokračovali v štúdiách. Príde búrka, povedal si pre seba farár, ktorý práve skončil breviár. Už to celý deň visí vo vzduchu. Len čo to vyslovil, prudko sa rozpršalo. Prietrž mračien. Pritom sa križovali ohnivé blesky a hromy mocne duneli, ako by mali rozdrviť svet. V tomto besnení živlov prenikavo zaznel zvonec na dverách fary. Kto to len v takomto počasí prichádza? Pomyslela si stará Margaréta, farárová sestra, krútiac hlavou a ako len rýchlo mohla, otvorila dvere. Do farskej izby bolo počuť spred siene rýchly vzrušený hovor. To je Gitka, vyskočil Ján, lebo poznal hlas svojej sestry. Vtedy už aj dievča chvatne vstúpilo do izby. Bože môj, Gitka, zvolal nastrašený brat. Stalo sa doma niečo zlého? Nie, nie, vychčala Margita Vianíjová. Ale toto tu dnes na obed priniesol pre teba jeden žandár. A podala mu papier s veľkou pečiatkou. Zvolávací lístok, vyľakal sa mladík a meravo hľadel na písmo v rukách. Musím ísť na vojnu. Ja som to tušil, vzdychol si farár. Oslobodenie od vojenskej služby od istého času platí len pre teológov, ktorí už majú svetenia. Všetko je stratené, zavzdychol si Ján. Smrteľne bledý klesol na stoličku a zakryl si tvár rukami. Hneď zajtra ráno pôjdem do Lyonu, potešoval kňaz skôr múteného mladíka. Možno kardinál bude pre teba môcť niečo urobiť. Tento raz bola jeho cesta zbytočná. Arcibiskup bol v Paríži a jeho sekretár Grobos, ktorého pán farár Balej našiel v Lyone, smutne uisťoval skleslého spolubrata, že teraz už nijako nemôže Jánovi pomôcť. Dokonca aj bohoslovci, ktorí mali nižšie svetenia, boli povolaní k vojsku. Možno ťa otec vykúpi, utešovala Margita svojho nešťastného brata. Sedliák Vianý krútil smutne hlavou, keď ho Ján prosil, aby mu našiel nejakého zástupcu. Neviem, ako by som to mohol urobiť, povedal ustarostený. Veľmi draho som už vykúpil Františka a znovu by som musel platiť za teba. Žatva bola zlá a oberačka bude ešte horšia. Vo vinici to vyzerá zle, odkiaľ zohnať peniaze a vykúpiť ťa.
Ján smutne prikývol a utiahol sa. Ale matka a súrodenci tak naliehali na otca svojimi prosbami, že sa konečne podal. Pozhľadával všetky úspory a vydal sa na cestu do Lyonu hľadať zástupcu za svojho syna. Aká to bola radosť, keď sa večer vrátil a oznámil. Ján, si voľný. Našiel som za teba náhradníka. Vyplatil som mu 200 frankov ako závdavok. Ako zoženiem ešte 2000 frankov, to však neviem. Zaiste budem musieť predať kus dobrej zeme. Čo záleží na poli, keď ide o šťastie nášho syna, potešovala ho sedliačka. Ale keď sa o niekoľko dní Ján celý šťastný chystal vrátiť do Ekyly, prišiel naraz mládenec, ktorého otec zverboval, položil na stôl 200 frankov a vyhlásil. Rozmyslel som si to. Ustupujem od dohody. Tu máte svoj závdavok. Vianijovci sa prekvapili a meravo hľadeli na neznámeho. Potom sa ho usilovali prehovoriť a sľúbili mu ešte vyššiu sumu. Ale mládenec trval na svojom a ponáhľal sa čím skôr vytratiť sa z domu. Potom ti neostáva nič iného ako narukovať, Ján, povedal otec po chvíli trápneho mlčania. Je príliš málo času na to, aby som našiel iného zástupcu. A tak skoro ráno 26. októbra Ján Vianý odišiel s viacerými inými mládencami z dediny do Lyonu, aby tam nastúpil do kasárne pešiakov. Bolo to smutné, podmračené ráno. Bledá hmla sa len pomaly dvíhala z nížin. Na to začalo vytrvalo pršať, takže úbohí regrúti premokli do nitky. Niektorí preklínali počasie i vojnu, iní premáhali svoju depresiu neviazanými rečami, ale ako sa blížili ku kasárni, boli stále tichší a vážnejší. V mene Božom, vzdychol si Ján, keď vstupoval okolo vtipkujúcej stráže veľkou, pochmúrnou bránou do kasárne.